Čaute, moje meno je Leo a dneska vás vítam pri novom videjku. Dneska je to skate hra a je to super hra, keď som to hral, nejaké super triky som sa tu naučil. A super sa toto ovláda, vidíte, jak ma toto paclo a ten zvuk, to pum. Ideme si skúsiť nejaké stanty, či dokážem. To som nejak super spravil ináč. Ale ja by som to trochu tak... Spravil som menší strih, lebo som prečo spravil menší strih, lebo som sa chcel presunúť do iného sveta, nejako mi to nejde s tým ovládaním. Všetci títo, ktorí sú to, nič iné mi neostalo, iba ísť s teleportom alebo jednou cestičkou. Čo robíš? To sa dá ísť. Ja som si myslel, že to je GTA 5. Není otvořit kamera. Teleport. Kde má teleportu? Ne, ja som na túto rampu. Veľký. Preto môžem ísť. Wow. Tu nedá udošiť vôbec kamera. Strašné. Ježiši. Malý. To sa jak ovláda pre pána. To sa nedá ani ovládať. To čo je? To je prkotinu. To čo bolo? Dobre, už som prestrel video, lebo som sa chcel prepnúť do ďalšieho sveta. No takto sa isto nedá spraviť na skate. To čo bolo je. Musíme spraviť kickflip. Čo to ide? To je strašne rôzna fyzika, že sa to easy robí. Grind. Ale strašne rôzne sa to ovláda. Vidíte? Sa nedá ovládať. Aha, super. Ja som tuto. To treba ísť na skate. Vôbec neprešiel nikto. To bolo akože aký chytáč. Nie, tak dobre. Dobre, to je strašne ťažké. Ježiši. Mohlo by sa to nejako normálne ovládať? To je polka pajka.